Toto je 24 podcast a moje meno je Erika Barkolová a som nesmierne rada, že mojim dnešným hosťom je výborná herečka Zuzana Dančiaková. Áno, podľa toho priezviska už určite šípite, že je to dcéra slávneho herca pána Dančiaka. No ale okrem herectva sa Zuzka venuje aj dramatoterapii, čo je tak jednoduchšie povedané liečba divadlom. A či sa naozaj dá divadlom liečiť, tak to nám Zuzka prezradí už sama. Pre vám krásny dobrý deň. Dobrý deň. A ďakujem, Zuzka, že ste prijali pozvanie. Veľmi rada, mňa to veľmi potešilo. Lebo ja si myslím, že veľa divákov a našich poslucháčov si tak povedalo, jej, Zuzka, ako som ju dlho nevidel. Je to možné? Je to možné. Je to možné, je to život. Ja neviem, či to môžem povedať. Ja si vás pamätám z rozprávok ako princeznú. Aké to bolo obdobie pre vás? Ono to bolo nádherné obdobie, lebo som bola mladá. Vtedy sa točilo veľa. Potom vlastne prišlo to obdobie, že sa netočilo, takže preto to hovorím. A väčšinou som robila inscenácie pre televíziu. A mala som krásne šaty, mala som dlhé vlasy, všetci okolo mňa ma líčili ma a ja som si to užívala. To je perfektné. Ale zase druhá stránka veci je, že hrať princezny je strašná nuda. Nuda? Áno, lebo som tá dobrá a mňa vždy viacej lákali také tie, napríklad v Popoluške, ktorú som hrála v Trnavskom divadle, tak ma lákali tie dve sestry, tí zlobri, ktorí, oni boli rozkošné, mali tam Biba Ondrejkova, oni tam mali priestor a ja som stále len ten hrách a podávala vodičku a zametala. Ako áno, končilo to nádherne, ale aj pre tie deti vlastne boli zaujímavejšie tie dve strígy tam. Inak toto mi Zuzi hovorí veľa hercov, keď sa takto s nimi rozprávam, že pre herca, ja teda neviem, ja nie som herečka, že pre vás je lepšie hrať nejakú takú dramatickejšiu postavu, ktorá, ja neviem, kričí, bije sa, rozhadzuje rukami. Je to naozaj tak? Áno, je to tak. Je to zaujímavejšie aj na tvorbu, hej, že ja keď som robila v takom seriáli, ktorý produkovala televízia a bolo to o životoch nejakých týraných žien, tak keď som bola tá týraná žena, ja som toho moc tam hrať nemusela, ja som tam plakala, bola stále nešťastná, oni na mňa kričali. Mm-hmm. A raz sa mi podarilo dostať postavu Zlatokopky. Zlatokopky? Áno, ja som tiež akože neverila, hovorím, zo mňa chcete urobiť Zlatokopku. Že o princezne? A naozaj urobili a tam som mala čo hrať. Tam som vydierala tých chlapov. Išlo mi iba o peniaze, bola som zákerná zlá. A to je vlastne pre toho herca, tam do toho človek vkladá, tým žije, musí to vytvoriť a to je zaujímavejšie. Ako byť tá dobrúčka. Ono v tom konečnom dôsledku divák si zapamätá, že áno, dobre to potom dopadlo, ona bola taká týraná, aj sa možno v tej postave mojej nikto vidí, ale tá druhá strana je zaujímavejšia pre herca. Neviem, keby ste sa ma teraz opýtali, že ktorú reportáž za celých 20 rokov, čo sa venujem televízii, mám takú, že najväčšiu spomienku asi na tú prvú, tak by som vám odpovedala. Ako je to u vás, že na ktorú, či už inscenáciu, alebo film, alebo divadelné predstavenie, v ktorom ste hrali, na ktorú úlohu si spomínate najradšej a často a prečo? Keď som mala 20... A bola som chorá, takže som veľmi bola chudá. Tak na konzervatórium prišiel jeden košický režisér, Duško Davidov, a robil casting na Čechova. A keď som prišla do toho, robilo sa to v hoteli Tatra, na tú izbu, tak som videla, že ja skrátka, že nie som mu sympatická, že mňa skrátka nezoberie. A on mi dával vlastne pre tie ostatné herečky, som čítala, ja som im nahadzovala texty. Mm-hmm. A keď to skončilo, tak povedal, že ďakujem vám všetkým a Zuzka Dančiaková tu zostane. To som úplne zostala, že čo? A získala som tú postavu, bol to Čechov o neskorené kvety. A hrala som s Vierkou Strnieskovou, s Pálkom Mikulíkom, ten mi hral sluhu, s Bahulom. Bolo to, otočili sme, v podstate nebolo to štúdiové, všetko sme robili vonku, v Prešove, v tom Havranovi, v Košiciach, v Humennom sme boli, v tom Kaštieli nádhernom. A
Dodnes milujem tú inscenáciu. Ona bola aj vyhlásená, myslím, že za najlepšiu inscenáciu v tom roku. A stávalo sa mi dokonca, mne sa to nestáva, že ma ľudia spoznávajú. A v Prahe ma spoznali. V tom čase, keď sa to vysielalo. Takže, a to bolo 10 nádherných dní s úžasným štábom, s hercami z Košického a Prešovského divadla, s ktorými som sa tam možno prvýkrát stretla. A dodnes sme priatelia a píšeme si, samozrejme teraz cez Facebook, hej, ale to bola najkrajšia práca. To je úžasné. No. Ja, ak dovolíte, tak asi vám položím otázku, ktorú som vám už položila v minulosti, keď sme sa stretli. Uh-huh. A spýtam sa k tatinovi. Alebo na tatina, alebo na ocina. Akom? Tatino. Tatino. Uh-huh. Pán Dančiak. A aké to bolo, aké to je, aké to bolo pre vás žiť so slávnym pánom hercom, s pánom Dančiakom? Ja som si to neuvedomovala, lebo môj otec bol obyčajný človek. On to vždy hovoril, on aj keď sme boli na hodruši a s niekým sa zoznamoval v krčme, tak on hovoril, Stano Dančiak, obyčajný človek. A on nás tak aj vychovával. Čiže ja som v podstate vnímala jeho slávu cez súdružky učiteľky na základnej škole, ktoré mi akože to dávali pociťovať. Ale ja som ten pocit nemala, ja som mala kamarátov, poviem zámerne, že cigáňov, lebo to boli cigáni z Korza. Boli to úžasní a krásni ľudia. Ja mám takú spomienku, trošku preskočím z toho ocina, z toho, že bol obyčajný človek, ale takú spomienku, že boli sme u jednej spolužiačky, oni mali veľa detí, ona mala veľa súrodencov. Mm-hmm. A ocinko tak trošku jej popíjal. Uh-huh. A teda akože tá spoločnosť sa na nich pozerala ako na tých, ktorí sú na okraji spoločnosti. A my sme tam prišli, jej maminka bola predavačka v Zelovoci vedľa VŠMHU, bývalého VŠMHU na Ventúrskej. A my sme tam prišli a ten otecko tam tak sedel a že poviem vám rozprávku. A boli tam rezni a my sme sedeli po zemi a tam sa dalo zo zeme jesť. Tam mali tak čisto, že to u nás doma v živote tak čisto nebolo. Mm-hmm. A teraz my sme si tam tí spolužiaci sadli a oni si tak sadli k nám a on nám porozprával krásnu cigánsku rozprávku. To mám dodnes zafixované, jak on to rozprával. A ja to poviem vo veľkej skratke, hej, že pán Boh sa rozhodol, že urobi človeka. Tak ho vymodeloval z hliny a dal ho do rúry a zaspal. A bol úplne čierny, zhoretý. Ty si mi zhorel. Tak ho poslal do Afriky. Tak potom si dával veľký pozor na to, aby nezhorel ten ďalší. A bol taký bielý. Že ty si nedopečený. A tak ho dal ako do tej Európy. A potom si natiahol tie hodinky a bol akurátny. A to bol cigáň. A povedal, že tebe bude patriť svet. Nádherná rozprávka, samozrejme, že ona je dlhšia a to, takže napríklad, hej, že toto, takto som bola vychovaná. Mm-hmm. Ja som sa s takýmito ľuďmi stretávala. Boli úžasní, boli krásni. Nikdy som nepatrila do nejakej takej tej smotankovej. Otec nás tam ani nikdy nepúšťal vlastne. Takže toto k tomu otcovi, aké to bolo žiť so slávnym hercom. Nevedela som, že žijem so slávnym hercom. Vedela som, že žijem s tatinom, ktorý ma vychovával, ktorý bol tvrdý na dceru. Na synov nie, na dceru bol tvrdý, ktorému ďakujem za všetko, čo mi dal. Krásne rozprávate. Až sa mi do toho nechce vstúpiť, ale mňa zaujali tie súdružky učiteľky. To bol komunizmus, nie? Tak my máme taký podobný vek, medzi nami není veľký vekový rozdiel. Ja keď som bola dieťa, tak ten komunizmus bol, ja som vyrastala na dedine, mala som normálnych rodičov, čiže ja som to tak nenavnímala, ale vy ste teda máte slávneho otca v tom čase herca, ktorý hral, bol naozaj, že fantastický. A čo tie súdružky učiteľky v škole? Súdružky učiteľky. Zas nesmiem im krivdiť. No, volali ma Marilyn Monroe. Marilyn Monroe? Áno, a ja som nevedela, kto to je v tom čase. Ja som mala 7-8 rokov. Čo? A ešte tým, že môj otec mi nedovolil točiť, ako v detstve. On ma chránil od týchto vecí. Jediné, čo mi dovolil, bol dubbing. A to bola tiež taká náhoda, že on mi dovolil dubbing, lebo my sme chodili do škôlky na Galandovu.
A môj otec bol zubár, teda zubný technik, vyučený. A za komunistov chodili do tej škôlky tí zubári a pozerali deťom tie zubky a vždy im dali také hnusné malé tabletky, ktoré sme jedli a z toho žltli zuby. Hrozné to bolo. A otec vždy, keď sa dozvedel, že toto sa stane, tak nás nepustil do škôlky, ale zobral nás do práce. Mm-hmm. A práve vtedy tu na kolibe, v ateliéroch, v tom akváriu, v tom štúdiu mal dabovať, tak nás zobral so stanom a my sme tam tak sedeli a sme sa tak poflakovali. A otec hovorí, idem vám do bufetu kúpiť raňajky, neopovážte sa odísť. Tak my sme tam sedeli a Sveťo Šablatúra, najlepší, jeden z detské dabingy robil fantasticky, vyšiel zo štúdia, že kde ste? No a skrátka to bola taká hlúpa náhoda, že nejaké deti meškali. Ja som nevedela čítať. Tak sme došli do štúdia, Stano mi to prečítal a takto nás on naučil dabovať. Lenže ten otec sa vrátil z tých s tými raňajkami. Lietal po celej kolibe, že kde má deti. A my sme boli v štúdiu. Takže tak som sa dostala k dabingu a to mi otec dovolil jediné, lebo som sa naučila po slovensky. Mm-hmm. Lebo základ nie herca, ale každého jedného človeka v nejakom národe je spisovná reč. A tu ma naučil práve otec týmto spôsobom. Čiže toto mi on dovolil, ale ja som nesmela točiť. A hnevala som sa, Stano točil Kúzelné mestečko, Stano točil toto, tamto, mal veľké zážitky a ja som nemohla. Myslíte brata? Brata. A keď som potom vyštudovala herectvo, tak som to pochopila. Keď som videla vlastne na tom pláci tí deti, tam si človek nedáva pozor. To skrátka ide, to sa točí a sú tam nadávky, sú tam rôzne akože veci, ktoré to dieťa vidí a on mi to detstvo predlžoval tým, že ma tam nepustil. A aj za to som mu vďačná. To je úžasné. Teraz, keď sme spolu prichádzali sem k nám do týchto priestorov, ktorým hovoríme kontajnery, máme tu teda podcast. Aké ste mali pocity? Lebo sme prechádzali okolo toho štúdia, kde ste ako malé dieťa dabovali. Veľmi rada sem chodím na kolibu. Či už idem do ateliéru, alebo len tak, že sa idem prejsť a vybehnem do toho domu zvuku, kde sme napríklad robili, dabovali Snehuliakov. To bola taká československý taký... Ja neviem, bol to detský film, ale nerozprávalo sa, tam hovorilo sa iba, že kozy, kuzy, kuzuka. A to... Áno, to si pamätám. Akože to, ten film je šialený a deti majú z toho traumu, ale my sme to zažili, jak sa to dabovalo. A teraz boli dva mikrofóny, hej? Pri jednom boli tí slávni herci, bol tam otec, bol tam Maco Debnár, všetci tí slávni herci a chodili takto dokola okolo toho mikrofónu a robili hej, tých Snehuliakov. A my ako deti vedľa, pri mikrofóne sme chodili a sme robili kozy, kozy, kuzuka. A to bola nádherná robota. Ja keď som potom ten film videla, ja som z neho tiež mala samozrejme traumu, ale vždy si spomeniem na to, takže ja sem veľmi rada chodím, lebo túto mám detstvo. Takéto polo umelecké detstvo, lebo naozaj akože nebola som tlačená do tých filmovačiek, ale stretávala som sa v tých dabingoch s týmito ľuďmi a bolo to, sú to krásne spomienky. To je úžasné. Inak, tuto boli také filmové ateliéry však, tu sa filmy točili a boli to aj také filmové kulisy. Áno. Neviem, či si pamätať. Áno, áno, áno. To... A to som zase ja tu chodila ako dieťa. Uh-huh. Môj otec bol maliar natierač. A on tu chodil pracovne. A on ma sem zobral. Čiže ja tiež, keď sa tu prechádzam, tak mám už také zimomriavky. Áno, to je taký čarovný svet. Ten detský svet, že vidieť tie kulisy, zrazu sme sa menili na princezné, na pirátov, všetko, čo tam bolo. Hej, tak keď sa človek tam prechádzal, tak to prežíval ten detský svet. Tá fantázia detská nemá hranic. Čiže a ja teda áno, ako 50-tnička, keď teraz sem idem, tak už mám právo na ten spomienkový optimizmus, že si spomínam na tie krásne veci. No. Prečo váš otec nechcel, aby ste boli herečka? Lebo bol vizionár. Môj otec podľa mňa vedel, čo sa stane. A ja som vlastne maturovala v revolučnom roku. Uh-huh. A ako myslíte, že otec vedel, čo sa stane v zmysle, on, že padne železná opona? Že padne železná opona a hlavne vedel, aké to potom bude ťažké. Lebo tá moja generácia
myslím z konzervatória. Vy ich veľmi málo, ktorí sa uchytili, lebo ono to padlo. Divadlá prestali sa hrať. Vlastne divadlo bola tá kritika. Diváci chodili pozerať sa na tú pravdu. Ono to teraz zrazu padlo. Nikto nemal záujem o kultúru. Koliba sa rozkradla. Všetko sa strátilo. Netočilo sa. Zrušili sa inscenácie. Tie pondelky krásne, ktoré nám závideli aj tí Češi v tej Prahe. A prestal sa robiť. Čiže ja som skončila školu a že čo? Teraz čo? Tak ja som si teda urobila ešte nadstavbu 2 roky. Stále som myslela, že sa to zlepší a ono to išlo od 5 k 0. Zhoršovalo sa to. A potom vlastne môj starý otec bol v nemocnici a on mi povedal, že by si strašne prial ísť na moje promócie. Lebo môj otec bol ešte aj zásadne proti tomu, aby som šla na výšku. Lebo on tvrdil, to sú také zvážne veci. Najprv nechcel, aby som šla na tú školu. Potom nechcel, aby som šla na výšku. Ale on stále hovoril, Zuzi, nemáme 18-ročné herečky. Ty máš 18, ty budeš skončená herečka. Ty môžeš hrať tie postavy, ktoré na teba boli napísané. Nie, že nejaká 26-ročná potom hrá tie 18-ky. A v tom mal pravdu. Lenže prišla tá revolúcia, všetko sa to rozbilo. A nikto nemal záujem, hej, že aby som hrala Júliu, lebo vtedy sa to nerobilo. No a tak potom som tomu detkovi slúbila, že teda zažije moje promócie, tak som išla na vysokú školu k Emilkovi Horvatovi, ale žiaľ, detko potom tie promócie nedošiel. Ja, aj to mi je naozaj tak, veľmi ľúto. No, takže, ale vlastne k tej otázke, že nechcel to, lebo on vedel, aké to je ťažké. A pre ženy je to veľmi ťažké. Je to asi ešte aj ťažšie. A druhá vec je, on vedel, ako funguje, myslím si, že minimálne na Slovensku, ale ono to funguje aj v iných, že mám to meno. Ja mám taký bilak na čele. Som Dančiaková. A oni všetci, no jasné, to je protekčné. Hej. Čiže on vedel, že to bude mať veľmi ťažké a že ma budú porovnávať. A budú porovnávať neporovnateľné, lebo ja som žena, on je muž. A to sa aj stalo. Ale ja teda viem, si mi to už minule povedali, že tatino chcel z vás mať niečo celkom iné. Môžeme to povedať? Áno, kozmetičku. Kozmetičku. A to Zuzka Dančiaková kozmetička. Áno, áno, on. Ja som mala veľmi problematickú pleť, dodnes ju mám a on ma vydal. Máte krásnu pleť. On ma vydal, ak som každý z mes. To robila, že ty musíš byť kozmetička, to si užiješ, ty raz to tu padne a ty budeš mať vlastný salón. Ako to budeš, táto vedel? Ja neviem. A všetko mu vždy vychádzalo až na toto, ale kozmetička som stále doma. To už sa nezmení, no. On to vedel, on to cítil. Hovorili ste, vrátim sa k tomu detstvu, že teda za vás, ten váš pohľad je taký, že ste žili normálne detstvo, ako keby tatino bol, ja neviem, mal nejaké učiteľ napríklad. Také normálne detstvo, že nič extra. Áno. S tým rozdielom, že ten tatino nebol často doma. Že my sme nepoznali obed o 12. V nedeľu. V nedeľu. On hral. On hral tie rozprávky pre deti a my sme to nepoznali. Čiže u nás boli raňajky na stole, kto vstal, ten sa rýchlo najedol a odchádzalo sa. Toto som nemala. Ale pre mňa to bolo prírodzené a normálne. Hej, že a on nám to vlastne celé vynahrádzal potom v lete na tej Hodruši, kde sme mali chalupu s Vášicom, to bol taký muzikant, môj krstný otec, s Martinom Porubiakom, kde sme sa stretávali s pánom Bútorom a so Zorkou, s Revalovcami. Bola tam taká úžasná komunita v tom komunistickom čase ľudí, ktorí si rozumeli a vedeli, o čom hovoria. A v tom sme teda vyrastali. A oni nám doprijavali to detstvo krásne. Kedy ste prvýkrát videli vášho tatina hrať? Na doskách, ktoré znamenajú svet. Okrem rozprávky, ktorá bola mne určená, to bolo, že bol raz jeden drak, a to som videla asi miliónkrát, tak prvýkrát, čo aj rozhodlo, že prečo som ja chcela ísť na herectvo, bol Zákon večnosti na novej scéne Dumbadze. Gogi Kaftaradze to režiroval, taký gruzínsky veľmi dobrý režisér. A ja som videla generálku z boku, pretože v tom čase, akože
som nemala vek, mňa to by bol prúšvih, že som koľko tam. Ja som mala 10. 10 rokov. A tak ja som si to pozerala z boku a to... Tá hra vo mne rezonovala a rezonuje. Ja som dokonca na škole, na konzervatóriu robila z toho monológ. A keď ocko zomrel, tak som trvala na tom, aby ten monológ zaznel, lebo bol o ňom. Zaznel na pohrebe, načítal ho Roborod. Mám zimomriavky úplne. A začínalo to tak, že slnko zomrelo, pretože na zemi zomiera viac ľudí od nenávisti ako od lásky. Vráťte ľuďom lásku a ja vstanem z mŕtvych. Tak kričalo slnko. Takže toto je... Toto ma veľmi poznačilo. A to bolo vlastne prvýkrát, čo som od syna videla hrať takúže vážnu vec. 10-ročná Zuzka v divadle. Natajňaša. Natajňaša z boku. Som pozerala, keď tam prišiel požiarník, hneď som sa schovala. Lebo vtedy to, v tom čase komunistickom tieto generálky sa robili pre ľudí, ktorí vôbec schvalovali, či to budú môcť diváci vidieť. Aha. To bolo tak. Lenže tento Gogi, on bol pohlavár v Rusku v tom čase, teda v Sovietskom zväze. Mm-hmm. A jemu sa dokonca podarilo nemožné, že on dostal na javisko Dančiaka, Kňažka a Mikulíka naraz. Oni nesmeli spolu hrať. Oni sa nesmeli stretávať na javisku. Lebo oni boli korzo a to sa zakázalo, lebo ruský ataše ho zavrel v tom 60., teda v tom 71. Čiže oni nemohli a on si ich nakastoval a povedal, budú. Že no, že to nie vás možno. A vás možno. A hrali. A tak vlastne vtedy aj pre otca sa otvorilo to divadlo. Dovtedy hral Podrž, Počkaj. On robil tie malé postavy. On z nich vždy urobil tie väčšie, lebo on bol zapamätateľný etitkami a on si to tak vedel vyhrať. A nikdy sa nestiažoval na tie malé role. Ale týmto príchodom tohto režiséra potom začal hrať krásne postavy na tej novej scéne. A potom sa im vlastne podarilo urobiť to štúdio novej scény, kde boli zas tí korzáci. A z toho potom vzniklo divadlo na korze, ktoré dodnes teda dnes sa pozná ako Astorka. Áno. A keď Zuzka 10-ročná videla svojho tatina hrať, tak potom prišla domov a čo povedala? Že budem herečka. Že budem herečka. Jasné, Zlatá brána hneď išla a pesnička Budem herečka. Ja som lietala po celom byte oblečená v záclone. A od toho momentu som chcela byť herečka. To je krásne. A no. Ste chodili potom častejšie s tatinom do divadla? Väčšinou na tie generálky, ale ja som mala tú výhodu, že mne sa vlastne, mne prijali na konzervatórium. Tým pádom my sme mali preukaz a namiesto tých diskoték v tom čase, hej, my sme sedávali každý večer v divadle. Poznali sme tie hry na spamäť mnohé. A samozrejme, väčšinou som chodievala na tie otcové predstavenia. Občas sme išli do toho Národného divadla, ale mne bola bližšia tá poetika toho štúdia novej scény. Takže chodila som tam. A otec bol taký, že keď ste študovali, či už teda konzervatórium, alebo potom nejaké ďalšie štúdia, bol taký, že ste sa ho pýtali, otec, ako to mám zahrať, ako to mám spraviť? Nie, ako by si to urobil? Ty poradil vám? Nie. Ja som sa pýtala, on mi nikdy neporadil. On bol otec a akože nie. Ale bol aj veľmi veľkorysý a keď sme robili jedno nádherné predstavenie Tanec myši, absolventské predstavenie na konzervatóriu, ja som tam hrala takú baletku, ktorú zrazilo auto a vlastne chodila do takej práčovne si práť a tam chodili rôzne kasty ľudí a tam sa odvíjali ich príbehy. Potrebovali sme 50-ročného Taliana, tak nám to otec zobral, naskúšal to s nami, vzdal sa honoráru, nechcel za to peniaze. Bolo to krásne predstavenie a tam som vlastne sa s ním dokonca na tom javisku stretla len raz. Toto som sa chcela spýtať. Len raz, úplne na záver toho predstavenia, keď ho zastrelili. A ja ako tá tanečnica v tej metafore som mu na záver podala ruku, že musíme si pomáhať. Zdvihla som ho a dávali sme ruku do hľadiska, že pomáhajme si navzájom. Tak to bolo ako, že to, ja som s nimi vôbec nebola na tom. Takže on radil všetkým mojim spolužiakom, mne nie, povedal poradci, chcela si ísť na herectvo poradci. Ale ja som zase mala jeho kolegov, tak mne pomáhali kolegovia jeho. Aké to bolo pre vás, keď ste hrali
alebo nakrúcali a tatino sa na vás pozeral, sedel v publiku napríklad? Strašnú trému som mala. Najväčšiu trému som mala, keď otec bol... A on samozrejme vždy išiel na premiéru. My máme v Trnavskom divadle, keď som hrala, tak mi tam tá opona má také kukátko. A sme si vždy tak pozerali, sedia tam tí naši už. A ja som vedela, kde sú. Nepozerala som sa, triasla som sa celá. A on to vedel. On si to užíval. Naučil ma to. Tým pádom ma naučil k tej zodpovednosti. Lebo každý, kto povie, že nemá trému, klame. Dodnes ju mám. Hrám úžasnú v Národnom divadle. Hrám tam po španielsky, čiže ak mi vypadne text, som skončila, pretože je španielsky neviem, čiže ja nezaimprovizujem. A vždy mám tú trému. Už keď dojdem na to javisko, už je preč. A je to tá zodpovednosť voči tomu divákovi. A to ma on naučil. Opäť tým. Ale nechválil ma. Raz. A to boli práve tie oneskorané kvety. A to ma aj pochválil asi iba preto, že stretol Milku Vášariovú, ktorá povedala: Stano, ja som plakala pri tom, lebo ja tam na záver zomieram. Ja som pri tom plakala. To bolo úžasné. Tak vtedy prišiel, že dobre si to dala. Dobre si to dala. No, to znamená, že otec vás nechválil? Vôbec? Ako je to možné? Otec bol z rodiny... On v prvom rade narodil sa v 42. roku, čiže to bola vojna. Mal dvoch bratov, otca policajta a vlastne jediný ženský element tam bola tá mamička, babka, ktorá mala ale atrofiu nervov. Ona bola taká malinká, ona mala takéto okrčené rúčky. A takže on veľmi nevedel s dievčatami v mojom veku, ako on nevedel. On bol tvrdý. Nevedel komunikovať. Nevedel komunikovať. Nevedel nájsť tú cestu. On ma miloval, ale on mi to nevedel povedať, lebo on to nevedel. On sa to nenaučil. Takže on si veľmi vážil svoju mamu. On si aj mňa veľmi vážil ako ženu. On k ženám pristupoval veľmi nežne, ale čo sa týkalo tej výchovy a tej komunikácie, on to nevedel. Lebo to nemal doma. Prekáža vám to, že vás nechválil? Nie. Som mu vďačná za to. Lebo keby ma chválil, možno by som dopadla úplne inak a on ma brzdil. Napríklad, oni sa všetci smejú, ale ja som musela byť o 10. doma. To už som mala, že aj 24 rokov. O 10. doma. Jeho to nezaujímalo. On povedal, bývaš v centre mesta, všetko máš 5 minút. Čiže bol prísny. Áno. A ja som povedala: tati, ale ja mám predstavenie v Astorke. Končí o 3 štvrte. Vychladnúť, dožiť, dať si nejakú... Nie. Možno drink, nie? Však 24 ste mali. O 10. doma. Kým som pod jeho strechou? O 10. doma. A ja som to dodržiavala. A je to... Hnevala som sa. Hej. Moje kamošky išli tam, ešte sedeli všetci po tom predstavení. A ja som letela, utekala potom SNP, za mnou vajatal ten pláž, len aby som pinktlich bola o tej 10. doma. A to je tá zodpovednosť. Napriek tomu to všetkému najlepší tatino na svete. Bol úžasný. Dneska, keď hráte, myslíte na tatina? Pri tom, ako hráte? Pri tom, ako hrám, nie. Lebo vtedy rozmýšľam v tej postave, som... Niekto úplne iný, žijem životom iného človeka. Keď hostujeme na veľkej scéne, my hráme na malej scéne v Národnom divadle a ja si vždy idem skontrolovať rekvizity a tak, a on mal pohreb na tej veľkej scéne, tak tam vždy, keď dojdem, tak mu prejavím takú úctu. Lebo tam, kde stojím, bol on v tej truhle a tam sa s ním lúčili všetci jeho diváci, bolo to veľmi dojemné, bolo to nádherné. A nemám z toho, že pláč alebo smútok, len mám potrebu mu prejaviť tú úctu, lebo tam bol, na tej poslednej ceste. To je krásne. Zuzi, ak sa môžem spýtať na takú prítomnosť teraz, čím aktuálne žijete, teda spomínali ste, že hráte v divadle, ale ja teda viem, že vy máte takú zaujímavú nejakú činnosť, súvisiacu s prácou, neviem, či to môžem povedať, telenovela, seriály, ako to mám nazvať. Áno. Čo tam robíte? My to nazývame telenovely, aj keď to nie sú už telenovely. Telenovely boli Mária, Jednoducha, to boli telenovely. Ja teraz robím, upravujem dubbingové scenáre. Vlastne dostanem preklad, dostanem obraz a z toho hrubého prekladu ja robím vety v tej spisovnej slovenčine ešte tak,
aby to sedelo tomu hercovi do pusy. Čiže keď klepe pomaly, tak ja nemôžem urobiť takú vetu, aby ten slovenský herec išiel rýchlo s tou papulkou. Čiže upravujem dialógy do seriálov, týchto dlhších seriálov, ktoré my pracovne voláme telenovely, ale tie turecké seriály už nie sú telenovely. To už sú také, že niektoré dokonca veľmi, veľmi kvalitné. Hej. Áno. Aj vás to baví? Áno, baví. Teraz som vyhorela. Takže, ale baví ma to, samozrejme. Ja som musela prestať, keď som sa starala o ocka 13 rokov a teraz aj o tú maminku, tak ja som musela prestať brať tie dabingy. Lebo nemohla som v tom náročnom období ísť do dabingu na štvrtú a byť tam do šiestej. Lebo, že by sa to nedalo stíhať. Lebo ja som toho, my sme toho ocka, keď už ležal, už sme ho museli otáčať, nech nemá preležené. Bolo to také náročné obdobie. Takže ja som začala teda pracovať z domu, ešte pred covidom, ja už poznám prácu z domu dlhšie. A začala som to upravovať. A tým, že ja som dabovala veľa, takže mi to išlo tak ľahšie. Trošku som mala samozrejme problémy s redaktormi. Redaktori nemali rádi v tom čase, že herci upravujú. Ale potom sme si tak na seba zvykli, naučili sme sa spolu komunikovať a vlastne veľakrát sme si aj pomohli s tými redaktormi v tých dabingoch. Takže baví ma to, je to fajn práca. Som stále pri zdroji, hej, že keď už nedabujem, tak ja vlastne musím nadabovať všetky tie postavy v tom seriáli, lebo každú jednu upravujem. Ale teraz som trošku vyhorela, lebo mala som veľmi náročné obdobie a takže som dokonca jeden seriál zložila. Psychicky som to nezvládla, že bol to strašne silný tlak, bolo to z nemocničného obdobia, teda prostredia. Ja som robila všetkých 5 sérií, ale to teraz som mala také, že veľmi náročné obdobie s nemocnicami. Lietala som maminka, priateľ. Bolo to veľmi náročné. O to viac som musela robiť. A jednoducho človek zrazu si sadne a keď zistí, že nevie vytvoriť spisovnú vetu, nejde to a začne ho mu ťahať žalúdok, keď vidí počítač, tak musí si dať stopku. Takže ja som si teraz na chvíľku. Štúdio to zobralo budú so mnou spolupracovať aj ďalej. Dokonca ten môj šéf, ten Martin, mi povedal, že veľmi rád, že som to povedala. Lebo treba to povedať, treba pomenovať, že teraz si potrebujem oddychnúť. Lebo ja som vlastne za týždeň urobila, že 4 diely, čo je, že to sa nedá. Lenže nám vypadol príjem, keďže môj partner bol pol roka, takže som musela robiť viac. Takže som teraz taká, že vyhoretá, ale už sa teším, už teraz druhý týždeň, takže iba varím pre tú mamu a beriem ju tak von. A priateľ začal robiť, takže ja sa do toho vrátim. No ak vyhoretý človek vyzerá takto ako vy perfektne, tak to potom. Ja, ale som vyhoretá. Čo sa týka tejto práce, som vyhoretá. Určite trošku. Áno, ale tak teda poďme zabrnúť do inej práce. No? Nechýbajú vám televízne kamery? Chýbajú. Chýbajú mi veľmi. Klamala by som, keby som povedala nie. A keď teraz sa mi tak podarí, že mi niekto zavolá, že Zuzi, že máme takú epizódu, tak sú herci, ktorí si povedia, ja do epizódy. Ale ja to s veľkou láskou vezmem, lebo stretnúť sa s kolegami, stretnúť sa s kameramanmi, zvukármi, zažiť ten adrenalín tej tvorby, to je nádherné. Vy sa do toho asi rýchlo dostanete. To je ako sa nezabúda ako bicyklovať. Trošku, keď som robila som po veľmi, veľmi dlhom čase tu jeden seriál a trošku som mala také, že stiahnuté, lebo som tí mladí herci, ktorí mňa nepoznajú a ja ich poznám, tak oni to sú také tie hviezdy a teraz ja som normálne mala taký ten pocit. A keď som tam prišla, tak akože stretla som tieto hviezdy. Počkajte. No. Ktorý to bol seriál? Nemocnica. Toto bola Nemocnica. Poďme ku konkrétnym menám. Nie, práve, že mala som napríklad strach z Nelly Botiskovej, lebo ona je veľmi milá aj na obraze, veľmi, veľmi všetko je to v poriadku, len je známa a ja som tak, dostala som taký nejaký blok. No a do momentu, keď mi jej prišla, nedala mi ruku, budeme si týkať a zrazu ešte mi jej povedala, že ona si ma pamätá z niečoho a zrazu sa to celé vyrovnalo, hej. Že tí kolegovia sú úžasní. Len ja po tých dlhých rokoch som mala ten strach a ostych, že či som na ich úrovni, či to dokážem, či
akým spôsobom tam zapadnem. A teda tá nemocnica sa dosť dlho tento diel točil, takže veľmi často som tu bola. Bolo to super. S kým ste si na placi tak najviac zahrali? Vy ste tam hrali epizódnu postavu, ak by ste mi len pomohli. Ja som tam hrala matku dievčatia, ktoré bolo tehotné a otec, ja sa už presne nepamätám, jak to tam bolo. Mm-hmm. Ona chcela byť slobodná, ale ja som nevedela, že je tehotná. Ona mi to nepovedala, ja som myslela, že vraca toto, že ona je veľmi vážne nejako chorá, motorky a takéto. A ona potom vlastne sa zistila, že nemá rakovinu toho mozgu. A ona s tým Mitašom, ktorý vlastne mal túto diagnózu preskakaný, tak on chápal, prečo ona jazdí na tých motorkách. Prečo je taká do vetra, lebo ona si myslela, že zomrie. A ona bola tehotná. No a najviac som tam vlastne, no s tou Nelkou asi som mala tak, a bola som taká hysterická mamička. Tak ale to sa vám dobre hralo, nie? Výborne, výborne. Žiadna princezna v nemocnici. Nie. Bola to výborné. Takže, no a tak ja mám veľmi rada nášho pána Mitaša. Lebo Majko Mitaš. Majuška, áno, nášho pána Mitaša, lebo to je fantastický, krásny človek. Ja som s ním točila Mesto tieňov. Jeden diel sme robili. Tam som sa s ním prvýkrát stretla. On bol vtedy bábkár a vyštudoval tú bábkarinu a potom sme sa stretli v Kraji. To bol tiež nádherný seriál, ktorý som tiež v jednom dieli pre televíziu aj robila. Tam robil on kriminalistu. Ja som robila takú matku. Bolo to také veľmi, veľmi zvláštny scenár. Mne sa páčil o mamičke, ktorá mala dcerku, ktorú zneužíval kňaz. A toho kňaza zabili. A samozrejme, kto bol podozrivý, no tá rodina, celá tá dedina sa proti ním spíkla, pokrikovali tejto žene, sa tá rodina rozpadla. A teraz zrazu po určitom čase tam prídu kriminalisti a začnú ďobať do tej rany. A dceru, ja si nepamätám to dievča, ktoré mi hralo dceru, ale tak nádherne. Ona vlastne, jak bola postihnutá psychicky tým problémom, ona tak sedela s takým zajačikom, sa hrala a tak rozprávala tej Janke Kolesárovej, ako sa to celé dialo. A no, to bola nádherná práca. Bol krásny seriál. To je úžasné. No. Chceli by ste hrať viac? Áno. Áno. Máte pocit, že by vám to pomohlo, čo ja viem, aj v tom vyhoretí, ktoré aktuálne prežívate? Určite, z tej áno. Inej práce, myslím. Určite, že áno. Túžim, každý herec túži hrať. A či už kamery, alebo javisko, pre mňa úprimne teraz, možno teraz urazím nejakých filmárov, lebo ja naozaj túžim točiť, ale pre mňa je to divadlo najviac. Divadlo je autentické, divadlo sa nedá zastaviť. Divadlo je síce náskúšané, ale je veľmi emočné. Divák dáva energiu tomu hercovi už tým, že začne tlieskať a keď sa postaví, tak to herca to tak až prevalcuje. Je to nádherné. Takže to divadlo mi chýba teda viac ako tá kamera. Ale jasné, že by som si chcela by som nejakú minisériu si zahrať, kde idem mať nejaký charakter, psychologičku, psychiatričku. To sú také veci, ktoré ma tak akože, tých, ja som veľmi na kriminálky. Takže toto by sa mi tak páčilo také, alebo forenzná. Vyšetrovateľka. Vyšetrovateľka, neviem, či v mojom veku by mi to už išlo. Ale také, skôr teda, že byť forenzný nejaký lekár, patológ, to ma tak láka, no. Takýto sen som si ešte nesplnila. Tak ale tak viete, ako sa hovorí, že musíte vysloviť nahlas ano, to, čo chcete. Áno, veľmi nahlas to vyslovujem. Vy ste to už vyslovili, je to nahraté v podcaste. My len budeme dúfať, že to počujú tí správni ľudia. A že sa vám to stane a ja vám to samozrejme želám. Je to obdobie, alebo tá doba, nazvem to, že doba, taká, že ťažká na presadenie sa pre vás ako herečku? Napriek tomu, že máte napísané v priezvisku Dančiaková? Áno, je to ťažké, ale samozrejme, ja nejdem teraz nikoho viniť, hej, lebo ja som sa musela rozhodnúť pred budovaním kariéry a pred tatinom. A ja som sa vtedy rozhodla pre tatina. Že sa budete... Ja som sa o ňo starala. Čiže ono to bolo náročné, ale nezmenila by som to rozhodnutie, keby sa to stalo znovu. Mamina je
oveľa lepšie, ja môžem normálne točiť, ona vie byť aj sama, len treba mať navarené. A ona akože funguje už, chvála Bohu, vďaka jednej nemocnici, kde bola. Tak pozdravujem maminku, samozrejme. Áno, ona funguje. Takže akože teraz by som mohla, ale v tom čase ja som sa musela rozhodnúť. Ono, zase buďme úprimní, nesypali sa mi že nejaké, že wow, že teraz musíš odmietnúť to, hej, to by som klamala. Mm-hmm. Ale keď mi niečo tak akože prišlo, musela som zvažovať, lebo ten ocinko, to posledné obdobie tých posledných pár rokov, to naozaj ma potreboval. Áno. A on si to zaslúžil, takže ako nemala som nad čím rozmýšľať. Takže ono je to. Aj by som chcela hrať, aj to vtedy nešlo, no. Ale on sa to určite rozbehne. Ja tomu pevne verím. Vy vysielate do vesmíru a nielen dobrú energiu, ktorá z vás úplne že srší, fantastické. S vami veľmi dobre cítim pri tomto rozhovore, ale my sme sa stretli poprvýkrát na takej veľmi krásnej udalosti, o ktorej som ja vtedy absolútne ani len netušila. Že sa dá liečiť divadlom. Volá sa to odborne dramatoterapia. To sme sa stretli spolu v jednej špecializovanej nemocnici rehabilitačnej tu v Bratislave, kde sú pacienti naozaj, že ľudovo povedané, po porážke. Áno, aj. Aj. Sú tam veľmi ťažké diagnózy, dokonca niektoré sú horšie ako porážka. Hej. Áno, tak tam sme sa stretli aj prvýkrát. Ako ste sa... Vy to celé vediete, tú časť tej dramatoterapie. Mm-hmm. Ako ste sa k tomu dostali? Ako k tomu vôbec prišlo, že idem liečiť pacientov divadlom? Nebol to môj nápad. V podstate z jednej tragédie v našej rodine, kedy maminka presne 24. februára, keď vypukla vojna, spadla a zlomila si bedrový kĺb. Mm-hmm. A keďže bola po mozgovej porážke, predtým mala nariadenie krvi, tabletky, tak mu nemohli hneď operovať. Čiže ona s tým zlomeným kĺbom v nemocnici ležala. Bolo to že strašne náročné a bol COVID. Čiže nemali sme ten kontakt. Ten starší človek potrebuje ten kontakt. Ano. Tak nám sa podarilo, teda môjmu bratovi staršiemu sa podarilo zistiť kontakt na túto nemocnicu, kde psychologičku robila naša kamarátka, pretože moja švagrina je tiež psychologička, čiže my sme tých psychologov tak poznali. A ona nám o tom povedala a nám sa tam podarilo maminku previesť. A tiež bol COVID, čiže my sme tam nemohli, my tak cez okno, tak cez mrežu, hej. Mm-hmm. Akože, alebo sme tak dobehli, niečo sme jej tam nechali. Ale ona veľmi, veľmi poctivo cvičila. A keď nás tam už potom začali púšťať aspoň von, na tie, tak ja som tam chodila každý deň. A Zuzka, pani doktorka, to videla a vlastne vtedy ju to napadlo a ma oslovila, že či by som s nimi nešla do takéhoto projektu. Ja som povedala, že preboha, čo ja viem o psychológii, ja sama potrebujem psychológa, občas aj psychiatra. Všetci. Takže čo ja tam akože budem robiť? A ona, že nič, že skúsime to. A pamätam si na tú prvý kurz, ktorý sme mali. Veľmi sme sa báli. A boli tam sú aj roztrieštená skleróza. Akože tam sú naozaj, že sú tam ťažké havárie. O to ťažšie je to, že tam sú mladí ľudia, ktorí... Mm-hmm. Ja si pamätám, že po jednej tejto dramatoterapii ja som sadla do auta, ja som tak plakala usad. Mm-hmm. Že som si vravela, že... Pretože tí ľudia, to sú tak nádherní ľudia. Tak úžasní ľudia. Len ich treba podchytiť. A vlastne Zuzka na toto ma potrebovala. Že ona vedela, že ja sa na tie diagnózy, keďže sme mali v rodine rôzne diagnózy, že ja sa na to nepozerám tak nejak z vrchu, ale že ja s tými ľuďmi žijem. A ona ma teda oslovila s tým, že teda by sme išli cez nejaké emócie a ja som veľmi emočný človek. Ja pozerám pri The Woman, pláčem. To pozerám. Jasné, že každý romantický film, ako nie, že by som ich často pozerala, ale ja... Ako, od Toma Jerryho tiež. Snažím sa to trošku rozbiť, uvoľniť. Toma Jerryho nie, lebo nemám rada agresivitu a násilie, ale viem sa aj smiať, samozrejme. Čiže viem, som veľmi emočná. A tohoto som sa bála, ja som im to aj hovorila, obidvom aj vlastne logopedičke, ktorá s nami spolupracuje, aj psychologičke, že som emočná, že bojím sa, či to tam dám, či to ustojím. A ona mi vtedy povedala, Zuzka,
keď si v tom najťažšom období dala Kambodžu a dala si deti z HIV a bola si, že totálne unavená a vrátila si sa šťastná, lebo si pomohla, tak toto dáš. Zás mám zimom rievky, lebo ja som si vtedy vybavila tu to, jak som išla unavená, zúfala tam a že čo mi tie deti s tým HIV dali a že dodnes ich mám na Facebooku, píšeme si, milujem ich. Mám tam 60 detí. A tak som do toho vlastne vošla a tá prvá hodina bola taká, že ja som povedala, že prepáčte, že ja som tu a ja vôbec neviem, čo s vami budem robiť. Mm-hmm. A pomohlo to, že ma tí ľudia spoznali, že áno, že je, vy ste herečka a sa so mnou tak odfotili a uverili tí pacienti. Mi. Tí pacienti. A to bolo to, čo u mňa rozhodlo, že teda budem pokračovať v tom. Oni mi uverili. Až tak mi uverili, že Zuzka, keď to skončilo, tá pani doktorka psychologička, povedala, keď so mnou majú sedenie, nehovoria. Tuto bolo, že 10 ľudí a oni sa otvorili. Lebo my robíme tie cvičenia, zabavíme sa a potom sa bavíme o tom, že čo im to dalo a oni rozprávajú pred 10 cudzími ľuďmi svoje najintimnejšie problémy. A dajú to von a tým pádom sa tie problémy začnú riešiť. A to je vlastne na tej dramatoterapii, že to najviac. Že Zuzka hovorí, ja sedím s ním, s tým pacientom, rozprávam sa s ním a poviem, no a čo vás trápi? On mi nepovie. A nič. Tuto sedí po hodine. Ešte povie, že nič. A dáva to. Normálne to dáva. A viete, no ja, môj manžel ma bil. A teda akože takéto veci tam výjdu. Mm-hmm. Je to úžasné. Milujem tých ľudí. A vždy, keď my končíme, tak oni sa mi poďakujú a ja hovorím, ja vám ďakujem. Každého objímem. Oni mi dávajú neuveriteľnú energiu. A sú tam ľudia napríklad, ktorí majú že po mozgovej porážke, že sú ochrnutí a my tam máme tie cvičenia s tým smiechom. Uvoľňovanie, vždy dievčatám poviem, že to je dobré návrazky. Tak oni sa tak snažili také tie grimasy robiť. A potom máme ten smiech a pre toho človeka je to naozaj veľmi ťažké. A ja vždy jej poviem, že len po svoju kapacitu. Ak sa usmejete, že tak je to super. Ale keď to urobí, tak viem, že už so mnou spolupracuje. A po tej hodine ten človek prečíta text. Wow. Áno. Ono prečíta. Ťažšie, ale prečíta. A to sú, to je, to sa v to stojí. To je krásne. A môžem sa ešte spýtať k takým tým praktickým veciam, mm-hmm. že ako vyzerajú tie cvičenia? Mm-hmm. Lebo ja teda viem, ale snažím sa to nejako sprostredkovať aj našim divákom. Oni sú strašne smiešné, akože, veď vy to viete. Áno. Čo tam robíte napríklad? Trošku odstúpim od mikrofónu, lebo cítili, robíme napríklad kone. Uvoľňujeme si. Dokážu to urobiť naozaj ľudia po mozgovej porážke. Oni to možno neurobia túto stranu, ale urobia to. Alebo robíme a smejeme sa. Takto uvoľňujeme emóciu a ostych. Týmto uvoľníme tie svaly a strátime ostych. Lebo keď to každý jeden urobí, tak každý jeden vyzeráme jak blázon. Uh-huh. A každý ja jeden bola. Sa vidí a vyzerám jak blázni a úplne. Ja som to skúšala. A o to je to, ale oni potom vlastne týmto z nich padajú tie zábrany, uh-huh. týmito roztvičkami. Robíme také, že mi, ten človek to urobí iba na pol, ale urobí to. Takže a tým sa oni zaradia a potom už vyberáme text. A hovoríme o strachoch. Každý máme strach a ja mám milión strachov, s ktorými, lenže ja im čelím. Ale keď je niekto handicapovaný nejakou chorobou, ktorú si nezavinil, alebo búračkou, tak treba ho povzbudiť, aby sa nebal požiadať napríklad o pomoc. Alebo aby sa nebal pomenovať ten strach. Bojím sa, že ma spoločnosť nepríjme. Lebo my, bohužiaľ, naša spoločnosť je stále veľmi nie dobre naštalovaná pre týchto ľudí. A my nepoznáme tie príbehy, prečo niekto ide s barlami. Ale neuhne mu nikto na tom prechode. Nemáme, naša spoločnosť nie je na toto pripravená. A tí ľudia, ktorých sa to týka, teda sú chorí, to vedia. Pretože aj oni boli zdraví a možno boli takí istí. Aj toto sa tam odhaluje.
že zrazu sa mu stala tá tragédia a až vtedy pochopil, že mohol pomôcť. A tým sa im zväčšuje srdce, tým sa im zväčšuje rozhľad, ale boja sa požiadať. A my cez tie texty, cez tie dialógy vždy urobíme pár, hej, ich uvoľňujeme natoľko, že tých posledných 15 minút, ktoré keď končíme, tak majú povedať, čo sa im páčilo, naopak, čo sa im nepáčilo. A tam vtedy vzniká to psychologické okienko, kde oni začnú hovoriť o sebe všetky veci a vlastne sa očistia od toho problému, ktorý si nesú, dajme tomu, že kedysi som neuznával vozičkárov, dnes na tom vozičku som. A bojím sa, že tí ľudia sa budú ku mne správať tak, ako som sa ja správal vtedy. No. Máte, lebo už si mali tých terapií viacej, dramatoterapii, máte spätnú väzbu od, neviem, či sú to pacienti, alebo ich už môžem nazvať priatelia, kamaráti, klienti. Spätnú väzbu máte, že reálne vám povedal niekto, ako veľmi ste mu práve ano, týmto pomohli? Áno, áno. Mala som jednu pani, ktorá bola veľmi taká žoviálna, ale evidentne sa jej v tejto nemocnici nepáčilo, nemala rada ľudí. Ona chce ísť už preč. Ja som v tom mesiaci každé ráno tam vozievala mamičku. Uh-huh. Od 8. do 12. mala rehabilitáciu, ale nemala nárok na liečbu v nemocnici, takže ja som ju tam každý deň vozila. Čiže ja som sa s tým pacientami každý deň stretávala. A ona už, jej už končil ten pobyt, ona to mala na 3 týždne, bola nevrlá. A po tejto terapii, ja som tam prišla a ona, že predržila som si to. Že wow, že perfektné. Toto je super. A teraz, a každým dňom som videla, že nadväzuje kontakty, priateľstva. Nábubnána pani, ktorá akože nechcela s nikým nič, ona chcela ísť domov. Tak si to predlžila, že dvakrát odchádzala, v ten deň som tam bola, tiež s maminkou, ona cvičila, tak som ju objala, som sa s ňou rozlúčila. A ona mi povedala, že toto jej zmenilo život. Tak. Lebo sa začala inak pozerať na svet. Prestala obviňovať ľudí, začala žiť s tými ľuďmi, fungovať s tými ľuďmi. Prijala to, čo sa jej stalo a odišla po svojich. To sú, mala som tam tiež také veľmi zaujímavé, to bolo mladí ľudia, krásni mladí ľudia, dvaja, muž a žena. Evidentne som videla, že sú partneri. Mm-hmm. Zoznámili sa tam. V nemocnici. V nemocnici, mm-hmm. Áno. A začali spolu chodiť a ona veľmi chcela ísť na túto dramatoterapiu a on nie, a priori nie. Takže sedel, že dali sme, rozprávala som, urobíte niečo. Ja som tu len kvôli nej. Skončilo to s tým, že zahral dialog s ňou a povedal, prosím vás, že prečo to trvá len 60 minút? Ja som tam stále, som sa pozrela na Zuzku, Zuzka, že a ježe, no, že, lebo máte o chvíľku návštevy, ale my to máme tak, že to skončí a už sú návštevy a my nemôžeme im zobrať zase stretnutie s tou rodinou, lebo to je pri tej liečbe veľmi dôležité. Ano. Kontakt s tou rodinou. A tak akože, no, že nedá sa. A vždy si urobíme potom selfie. On, že ja som nevedel, čo to čakať. Cítil som sa trápne. A potom ona sa cítila trápnejšie, lebo on tak hral ten dialog. Takže to... Len dostať ten priestor, potrebujem ten priestor a trošku snahy, aby mi ten pacient toto dovolil a ono to potom končí veľmi dobre. No. To je úžasné. Ešte sa mi dokonca stalo také, že ja neviem, či to môžem povedať, ale... Určite, nech sa páči. Lebo ja som bola uplatená. Ja som normálne dostala úplatok. Skončila. Koľko? 20 vajíčok domácich. Bolo to, že ten pán ma zbadal, že počkajte tu. A s tým vozičkom, teda on mal takéto chodítko. A on mi donesol 20 vajíčok, že čo ja tu s tým? A ja, že to je úplatok, veď ja tu pre vás akože pracujem. Aha. Sice iba ako externe, tak som si to tak zobrala, že ďakujem, utekala som ho. Už chápem, jak sa cítia ľudia, ktorí dostanú úplatok, úplne previnilo. A bolo to veľmi milé. Dúfam, že práženie sa bola fajn. Fantastické.
Zuzka, ja sa vám v tejto chvíli chcem naozaj veľmi pekne poďakovať, že ste prijali moje pozvanie do podcastu. Nesmierne dobre sa mi s vami rozprávala. A ja by som ešte pokračovala, ešte a tá Kambodža a všetko. Na budúce. Na budúce. Na budúce, na budúce. Prajem vám, aby sa vám darilo, aby to vyhoretie, ktoré aktuálne prežívate, rýchlo odišlo, aby ste sa opäť tešili z tej práce, z tej úpravy dialogov, aby ste mali viac práce, ktorú chcete mať, to znamená pred kamerou. A chcem sa vám aj takto spoločne za všetkých poďakovať, že liečite divadlom, že nás to všetkých učíte a nech sa vám hlavne darí. Ďakujem vám pekne. Ja chcem poďakovať vám, bolo to milé a veľmi si to vážim. Mám málo takýchto príležitostí, takže ďakujem. Ďakujem a pekný deň vám prajem. Pekný deň.